Poďme najskôr teda k tej téme redukcie obsahu, pretože toto obdobie nám prinieslo veľmi veľa náhlych zmien a všetci sme sa museli prispôsobiť výužbe na diaľku. Ja si myslím ale, že sme ukázali na množstvo školách ich silné stránky. Z týchto silných stránok sa budeme učiť do budúcna, ale ukázali nám aj také tie slabšie stránky, ktoré my analyzujeme a budeme sa snažiť do budúcna ich zanalyzovať ešte viac a pripraviť jednotlivé opatrenia. Mnohí učitelia momentálne robia vlastné videohodiny, využívajú materiály z nášho portálu Učíme na diaľku, ktorý sme vytvorili a snažia sa akýmkoľvek spôsobom plnohodnotne nahradiť vyučovanie v škole. Na druhej strane my však vnímame aj potreby rodičov a úlohy rodičov, pre ktorých toto obdobie je naozaj veľmi náročné. Niekedy musia deťom dovysvetľovať učivo, ktoré sami nepoznajú, musia robiť úlohy, musia pracovať na projektoch a ja im za to veľmi ďakujem a naozaj sa snažíme vyriešiť túto situáciu, aby bola v prvom rade výhodná pre všetky deti a študentov, žiakov a študentov, ktorí máme v školskom systéme, ale následne aj pre učiteľov a potom samozrejme aj pre rodičov. My sa aj uvedomujeme, že bežné rodiny majú dve deti, ale možno iba jeden počítač, na ktorom možno niekedy pracuje aj rodič. V takých situáciách naozaj nie je možné, aby sa absolvovali klasické hodiny, možno tých 5 hodín, na ktoré sme zvyknutí v rámci vyučovania. Preto pani riaditeľka štátneho pedagogického ústavu, pani Hapalová, spolu so svojím tímom pripravila usmernenie, ktoré môže túto situáciu riešiť. Je to naše odporúčanie, ktoré budeme teraz prezentovať. Jeho cieľom v prvom rade je zredukovať obsah učiva za posledné mesiace, zadefinovať to kľúčové učivo, ktoré treba prebrať ešte do konca školského roka a ktoré je potrebné na to, aby sme vedeli postúpiť do ďalšieho ročníka. Zároveň pani Hapalová bude aj informovať o doplnkových vzdelávacích oblastiach, ktoré je možné pri výučbe pokryť, ale nie je to nutné. To, že to nie je nutné, ale prosím vás, neznamená, že nebude plnohodnotne vyučované, pretože zo zákona môžu vykonávať toto vyučovanie naozaj plnohodnotne, aby sa nestali nejaké prípady, že riaditelia alebo zriaďovatelia si začnú vysvetľovať to, že niektoré oblasti majú prioritu a iné oblasti nemajú prioritu a zrazu sa tu začneme dohadovať o percentuálnej výške platu. Takže na túto tému ani nediskutujme, my skôr ukazujeme, že čo obsahovo je dôležité, ale to neznamená, že všetky ostatné veci nejakým spôsobom znehodnotíme. Usmernenie, ktoré budeme prezentovať, má viac ako 80 stránovú prílohu, kde pre každý ročník základnej školy sú zadefinované kľúčové vzdelávacie oblasti. Je to jazyk a komunikácia, matematika a práca s informáciami, človek a spoločnosť a človek a príroda. Toto usmernenie, a pre mňa táto časť bola celkom dôležitá, definuje aj optimálny počet hodín výučby na jedného žiaka. Vieme, že niekedy je veľmi ťažko online vzdelávať a definovať tú mieru, koľko úloh máme poslať žiakom, preto my dávame iba možnosť a odporúčanie, koľko je tá záťaž, ktorá by momentálne mala prebiehať a takýmto spôsobom chceme odbremeniť v podstate rodičov a následne deti a samozrejme aj učiteľov. My všetkým týmto opatreniam, tak ako pri maturitách, sme pripravili jednu stranu, takéto odporúčania, ktoré opätovne budú za chvíľu visieť na webovej stránke ministerstva, kde takýmto spôsobom sa snažíme ešte zjednodušiť všetky pokyny a všetky usmernenia a ostatné veci, ak mi dovolíte ešte túto. Čo sa týka aj týždennej záťaže, opätovne je to pripravené takýmto spôsobom, aby sa v tom lepšie orientovali či už učitelia, pre ktorých bude vydané usmernenie, respektíve teda riaditelia, ale následne aj pre rodičov, aby si vizuálne vedeli pozrieť všetky veci, ktoré navrhujeme ako dobrovoľnú linku pre učiteľov. Z mojej strany zatiaľ všetko, ja odovzdám slovo pani riaditeľke, pani Hapalovej, ktorá vysvetlí všetky ostatné náležitosti. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň prajem. Ja vás teraz zahrotím konkrétnymi podrobnosťami, takže dovolte, aby som predstavila bližšie to usmernenie, ktoré sa týka obsahu a organizácie vzdelávania žiakov počas mimoriadneho prerušenia vyučovania v školách v tomto školskom roku, ktoré sme pripravili spolu s kolegami zo Štátneho pedagogického ústavu. V prvom rade by som chcela povedať, že za tých niekoľko týždňov, ktorých sme už v tejto situácii, si mnohé školy poradili a
vybudovali si naozaj účinné systémy, ako aj v tejto situácii vzdelávať žiakov na diaľku a dokázali takisto zabezpečiť vlastne napredovanie žiakov v učení. Ja by som im za to chcela naozaj poďakovať a oceniť ich, že sa s tou situáciou vysporiadali. Úmyslom tohto nášho usmernenia nie je akoby nariadiť školám, čo musia robiť, ale skôr má byť nástrojom, ako v tomto období zosúľadiť aj ten obsah vzdelávania, ale aj vzdelávacie prostredie pre žiaku, ktoré je v súčasnosti veľmi rozmanité. Zároveň sme si vedomi toho, že čím dlhšie sme v tom režime zatvorených škôl, tak tým viac akoby učiteľom a školám dohujeme odpoveď na otázku, ako v tomto období postupovať pri organizácii vzdelávania a zároveň ako sa vyrovnať s obsahom vzdelávania, ktorý by žiaci mali absolvovať a ktorý je vlastne záväzne predpísaný štátnymi vzdelávacími programy. Čiže toto usmernenie je takým nejakým si pokusom tento dlh splatiť a poskytnúť vlastne konkrétne návody a odporúčania, ako v tejto situácii postupovať. Z hľadiska obsahu vzdelávania sa v tom období prerušeného školského vyučovania v školách v tomto školskom roku vymedzuje obsah tak, že sa určujú hlavné vzdelávacie oblasti. Ako povedal pán minister, tak sem patrí jazyk a komunikácia, matematika a práca s informáciami, človek a spoločnosť a človek a príroda. A zároveň sa učujú komplementárne vzdelávacie oblasti, kam patria človek a hodnoty, človek a svet práce, umenie a kultúra a zdravie a pohyb. Čo si dovolím zdôrazniť, ako zaznelo, toto nevypovedá o hodnote týchto vzdelávacích oblastí vo všeobecnom vzdelávaní, ale to rozdelenie dohľaduje povahu predmetov a možnosti súčasnej organizácie vzdelávania v domácom prostredí. Čiže v tom dennom vzdelávacom režime žiakov by mali byť zastúpené aktivity z oboch vzdelávacích oblastí. Rozdiel je však v tom, a akým spôsobom odporúčame učiteľom, aby zadávali úlohy žiakom. A teraz k tomu prejdem. Tie zadania, ktoré sa týkajú hlavných vzdelávacích oblastí, tie môžu učitelia zadávať žiakom ako povinné a ich zadávanie sa zároveň vyhodnotuje. Čo sa týka podnetov na aktivity v rámci komplementárnych vzdelávacích oblastí, tie sa odporúča využiť ako doplnkové aktivity pre žiakov, prípadne sa môžu začleniť aj do obsahu tých hlavných vzdelávacích oblastí. Ale od žiakov by sme nemali vyžadovať v tejto situácii povinné plnenie zadaní. Pre príklad, aby ste si vedeli predstaviť, patria sem napríklad telesná výchova, hudobná výchova, výtvarná, ktoré sú veľmi podstatné aj v tejto situácii, ale mali by skôr byť pre žiakov inšpiráciou a zároveň možnosťou si spestriť ten svoj denný vzdelávací režim. Pri plánovaní obsahu vzdelávania odporúčame školám a učiteľom, aby sa sústredili na ťažiskové učivo daného ročníka a na to učivo, ktoré budú potrebovať vlastne, aby vedeli nadviazať v budúcom školskom roku. Čo by som chcela zdôrazniť je, že v tejto situácii sa naozaj neočakáva, že si žiaci osvoja všetko učivo, ktoré je predpísané v štátnych vzdelávacích programoch a teda vyplýva, a z toho vyplývajúce aj štandardy, ktoré sú a chcela by som upokojiť učiteľov, že ani od nich nikto neočakáva, že v tejto situácii odučia všetko predpísané učivo. Preto vlastne štátny pedagogický ústav vlastne poskytuje každému predmetu a v každej vzdelávacej oblasti výber kľúčových vzdelávacích cieľov, ktoré považujeme v tejto situácii za podstatné, témy ťažiskového učiva a tiež príklady aktivít, ktoré učitelia môžu so žiakmi realizovať. A čo je dôležité, pokiaľ učitelia už tieto témy so žiakmi absolvovali, tak im odporúčame, aby sa sústredili na prehlbovanie a upevňovanie učiva a zároveň sa môžu venovať rozvíjaniu takých komplexnejších a nadpredmetových kompetencií žiakov. Pokiaľ ich neabsolvovali zatiaľ so žiakmi, tak v zostávajúcich týždňoch by sa mali zamerať na ich, ak im to podmienky umožňujú, tak je možné prezentovať aj tieto témy žiakom, čo však chcem zdôrazniť, že iba v tom prípade, ak naozaj sú spojení so všetkými žiakmi. Ak škola nemá podmienky na to, aby učiteľ vedel prezentovať nové učivo žiakom, v tom prípade odporúčame to nové učivo minimalizovať a naozaj sa sústrediť skôr na prehlbovanie a upevňovanie už prebratého učiva. Zároveň by som chcela učiteľov a školy ubezpečiť, že pred koncom školského roka vydáme ďalšie odporúčanie, ako sa vlastne vysporiadať s tým, že aj medzi žiakmi budeme mať veľké rozdiely úrovni osvojených si vedomostí a ako k tomu môžu potom školy od nasledujúceho školského roka pristúpiť. V krátkosti ešte prebehnem organizáciu vzdelávacích aktivít, ktoré, ako som už povedala, mnohé školy majú zvládnutú, ale je dôležité, aby aj z našej strany vyšiel jasný signál.
Takže počas prerušeného vyučovania v školách sa vzdelávanie nezastavuje, ale realizuje sa dištančnou formou. Pričom tú konkrétnu podobu, čo to znamená, si volí škola podľa podmienok jednak žiakov, ale aj vlastných pedagogických zamestnancov. Tá dištančná forma môže byť realizovaná formou využívania online platformiem, telefonickej komunikácie, ale aj poštovej komunikácie či inej formy doručovania zadaní žiakom. Čo by som chcela zdôrazniť, že je veľmi dôležité, aby školy v tejto situácii nerezignovali a naozaj podľa vlastných možností sa snažili zabezpečiť dostupnosť vzdelávania a prístupnosť vzdelávaniu pre všetkých žiakov, samozrejme s rešpektovaním tých odporúčaní a usmernení z Úradu verejného zdravotníctva. Ďalej odporúčame, aby triední učitelia zostavili týždenný rozvrh pre jednotlivé triedy, pričom triedny učiteľ by mal koordinovať distribúciu vzdelávacích aktivít žiakom a ich zákonným zástupcom. Pre prvé 4 ročníky odporúčame, aby sa v rámci jedného dňa kombinovali dve vzdelávacie oblasti, pričom jazyk a komunikácia by mala mať denné zastúpenie. Vo vyšších ročníkoch, to znamená od 5. do 9. ročníka, sa odporúča každý deň v týždni buď vymedziť pre jednu vzdelávaciu oblasť, alebo kombinovať dve vzdelávacie oblasti. Pokiaľ škola využíva online platformy na to, aby deti vzdelávala, tak sa odporúča, aby úlohy a aktivity, ktoré vyplývajú z tých hlavných vzdelávacích oblastí, posielali žiakom jedenkrát denne v dohodnutom čase a optimálne v rozmedzi od 8. do 16. Ak nie je to vyučovanie založené na využívaní online platformiem, tak odporúčame, aby doručovanie úloh, materiálov a aktivít žiakom prebiehalo jedenkrát za týždeň. Pre tie komplementárne vzdelávacie oblasti, to znamená najmä výchovy, tiež odporúčame, aby tie zadania a podnety a námety na aktivity boli žiakom doručované jedenkrát týždenne. Zároveň, čo je dôležité, odporúčame, aby jednotliví pedagogickí a odborní zamestnanci si vyčlenili čas na konzultácie so žiakmi a s rodičmi, či už telefonicky alebo online. Ako už spomínal aj pán minister, tak aby sme trochu ustálili aj ten režim žiakov a rodín, tak odporúčame, alebo vymedzujeme takú indikatívnu týždennú záťaž žiakov, ktorá sa viaže na všetky aktivity tých hlavných vzdelávacích oblastí. Čiže je to čas, ktorý deti strávia online vyučovaním, čas, ktorý strávia vypracovávaním úloh, ale aj čas, ktorý strávia samoštúdium. Pre žiakov 1. až 3. ročníka odporúčame, aby to bolo 5 až 8 hodín týždenne. 4. až 5. ročníka, aby sa ten čas strávený vzdelávacími aktivitami pohyboval medzi 8 až 10 hodín týždenne. U žiakov 6. až 7. ročníka je to 10 až 15 hodín týždenne. A v prípade 8. a 9. tá záťaž môže byť už vyššia a náš odporúčaný čas je 12 až 15 hodín týždenne. Čo by som iba chcela povedať, že do tohto času sa nezapočítava ten čas, ktorý deti strávia aktivitami, ktoré im sú práve posielané v rámci tých komplementárnych vzdelávacích oblastí. To znamená, že čas strávený pohybovými, výtvarnými a tak ďalej aktivitami sa sem nezapočítava. Ale keď sa plánujú vzdelávacie aktivity v rámci hlavných vzdelávacích oblastí, učitelia by mali sa snažiť dodržiavať, aby v sumáre ten čas neprekročil vlastne tieto stanovené hodnoty. Na záver vlastne si dovolím zdôrazniť už iba jednu krátku vec a to, že ten náš zámer úpravy alebo to usmernenie, ktoré dnes vydávame, by mal byť mal predstavovať v prvom rade pomoc. A to pomoc jednak pre učiteľov, aby vedeli, čo sa od nich do konca školského roka ešte očakáva, ale takisto aj pomoc pre žiakov a pre ich rodiny, aby si vedeli vytvoriť taký pravidelný vzdelávací režim. A v konečnom dôsledku aj pomoc pre náš vzdelávací systém, aby sme dokázali na tú situáciu teraz efektívne reagovať a zároveň, aby sme mali stanovený nejaký pevný bod, od ktorého sa budeme vedieť odraziť pri plánovaní aktivít začiatkom budúceho školského roka, keď sa dúfam už všetci stretneme opäť v školách.